Takže zdravím vás, dámy pánové, pri mojom úplne prvom videu na tomto kanále. Takže keby ste chceli vedieť, toto som ja. Áno, presne táto stickman postavička. Na tomto kanále môžete čakať Minecraft, Fortnite, vlogy, voňavky a rôzne iné veci. Nezabudnite dať like a odber na toto video, veľmi by mi to pomohlo a poďme si tu povedať nejaké ďalšie veci. Na tomto kanále nebudem točiť ako jediný. Na tento kanál budem točiť so svojím kamarátom Komovským, ktorý má taktiež kanál. Tuto ho máte, môžete mu tam dať odber. Keby ste chceli nájsť viacej videí, mám aj anglický kanál pod menom JVZZ0, kde mám taktiež zaujímavé videá, ale viacej tam robím videá o voňavkách a niekedy aj o hrách. Volám sa Hugo a mám 14 rokov. Na tomto kanále budem pod prezývkou Isiwan1. Keby ste chceli vedieť, videá a thumbnaily si robím úplne sám. Oznám videí bude asi taký, že každý týždeň bude vychádzať jedno video na obidvoch kanáloch, aj na anglickom, aj na slovenskom. Keby ste chceli vedieť, aký mikrofón vlastne používam, tak používam Cadria z Amazonu za 16 €. Kupoval som ho originálne z Vintidka od nejakého týpečka a musím uznať, podľa mňa zvuk je dobrý a funguje taktiež aj na iPhony. Takže dámy pánové, keby ste chceli vedieť, toto je všetko na dnešné video. Odber by mi fakt pomohol. Môžete sa tešiť ďalší týždeň na ďalšie video. Bude to možno už aj s Komovským na tomto kanále. Tak môžete sa tešiť. Čaute.